Ahojte, moje meno je Peter Oravec, som zo spoločnosti Lenovo a rád by som vás pozval na IT show, ktorá sa uskutoční 10. a 11. novembra. Prinesieme so sebou celú škálu portfólia, či už pre bežných užívateľov, pre podnikateľov, ale aj pre hráčov. Budeme tam mať uverejnenie a novinky a zároveň launch takých produktov, ako je Yoga 920 alebo Yoga 720, prvé uverejnenie. Prinesieme na trh hrácky desktop Y920 a takisto sa pozrieme na najvýkonnejší hrácky notebook Y920. Budeme tam mať komplet portfólio, budete si môcť prísť, vyskúšať produkty, zahrať sa na nich a samozrejme so sebou budeme mať aj telefóny a prinesieme so sebou túto krásnu Moto X4. Všetko si viete vyskúšať, budeme mať kopec prezentácií. Ja, moji kolegovia, takže veľmi sa na vás tešíme. Vidíme sa.